Takže čaute, vítam vás. Počkaj, vidno ťa? Dobre. Takže čaute, to sú ďalšieho videa. A toto je taká menšia... Večerná party. Áno, je 21:03 a sme vonku, sme teraz hrali futbal. Tak pekne fúka vietor. Na ty si vôbec nič nie. Dobre, som prišiel vonku, tak na takú hoďku. Tak, menšie. Počujete, vietor. Taká fajná vieť, taká černá. Pekne, aké hovno vidíte. Je tu na hovno tma, ale ako keď ste boli na mamice, tak všetko vidíte. Takže originál lopta. Takže Nás- jak sa vlastne. V nás vy budete vidieť večerná. My sme Večerný vlog. večerní feťaci. Večerný vlog, tak a je to tu. A ešte budeme točiť takú. Točíme minútku, nevadí. No, takže Počkaj, twerking. laka. Shit. Takže užívame si zatiaľ večerný svetlo. Hej. Vonku je paráde, ako vám môžem povedať, je tu krásne. Áno. Áno, mami, už idem. Úplne všetko vidno. Áno, Áno, pozrite. a cez deň boli fajné horúčavy, takže teraz večer Dobrý je ti to. Áno, mami, už idem, ahoj. Nie. Tam je Biola, akože je také sieťací produkt. tak. Ujo, čakajte, ide za nami, čakajte, ujo. Sme tu úplne sami, okrem dvoch nejakých pánov, alebo dám. Už ideme spinka, lebo je veľa hodín. A tak večerník si skončil. Dobre, takže opustím si trubka. Takže to bolo asi tak večer, tak všetko z večerného videa. Ja sa vám učil tento tu, jak sa voláš? On sa volá Peťan Games. Nie, no, jak sa voláš? Normálne. No však jak sa voláš na YouTube? Normálne. No však normálne. No však Čau, povedz. normálne. Papi sa to bude. Like a comment. Bývalý. Ja neviem. Ešte možno. Dobre, ten- a toto je Ale už nenatáčam. Prečo? Lebo Jak sa volá ten tu? Excellent TV. Ale takže čaute. Pix Gamer.